Takže dnešný nedelník vzniká netradične na Coffee Feste v Bratislave v hoteli Sheraton. My si povieme, ako bolo na Prizmania Academy a takisto, čo nového má pre nás Facebook a ako bolo na Coffee Feste samotnom. Vo štvrtok Facebook predstavil nový launcher pre Android, jedná sa vlastne o aplikáciu Facebook Home. Je to vlastne hlbšia integrácia Facebooku do vášho Androidu, kde sa vaše statusy, vašich priateľov, oznámenia z Facebooku budú zobrazovať už na lock screene. Samozrejme, získavate rýchly prístup k aplikáciám, ku kontaktom a hneď sa aj vyhojili ľudia, že ďakujem, toto si nenainštalujem a podobne. Neviem, mne sa Facebook Home celkom osobne páči a určite si ho aspoň vyskúšam. Začal sa podporované HTC, mobily Samsung Galaxy S3, Samsung Galaxy S4 a Galaxy Note. Samozrejme Facebook sa bude snažiť čo najviac tieto veci rozširovať na ďalšie Android smartfóny. No a keďže sa dnes nachádzam na festivale kávy Coffee Fest Bratislava, nedalo mi inak ako vyspovedávať jedného z organizátorov Peťa Hanzuša. No a zodpovedal dve také základné otázky. Jednak prečo Coffee Fest a tá prvá otázka znela prečo práve Sheraton Bratislava, takže teraz si vypočujte Peťové odpovede na tieto otázky. Takže ahojte, v rámci nedeľníku som sa vybral do Bratislavy na Coffee Fest. Pred kamerou mám Peťa Hanzuša, jedného z organizátorov. Ahojte. A mám také dve otázky. Peťo, ty si známy skôr vinár, prečo teda práve Coffee Fest? A od vína je blízko ku káve, lebo ľudia, ktorí robia s vínom, sa niektorá skupina volá aj somelieri. Hej. A somelieri tí sa zaoberajú aj kávou, takže ako preto som tu, lebo sa zaoberám aj kávou. A prečo padla voľba na Sheraton Bratislava? A hľadali sme priestory, ktoré budú mať dobré zázemie. A Sheraton mal to zázemie podľa nášho názoru najlepšie, takže vybrali sme si Sheraton. Ďakujem. A potom samozrejme, že ešte aj kávu. Niečo vymyslím. Som sa zúčastnil Prizmania Academy, Connect Coworkingu. Myšo tam predstavil kompletný systém školení v e-commerce sfére. Prenášať budú také lety ako Vlado Cintula, Matej Vtáčnik a ostatní každý z tej svojej oblasti. Myslím, že Prizmania Academy je jedinečný projekt na Slovensku a držím mu palce. No a teraz si pozrieme malú časť príhovoru, čo vlastne Mišo Král hovoril a ako Prizmania Academy predstavil. Na mobilné technológie prispôsobeného webu, cez získavanie trafiku, či už cez vyhľadávače, cez znovu otázky SEO, otázka efektívnej správy, PPC kampaní na Google, na Targete, na Facebooku, na všetkých PPC systémoch. Je to aj o email marketingu a všetky oblasti, ktoré s tým súvisia, o použiteľnosti webov. Prizmania Academy bude prakticky o všetkých oblastiach, s ktorými sa denne stretávate pri vašom fungovaní a pri vašej praxi. Takže naozaj absolvent tejto akadémie, nazvem to by mal byť naozaj človek schopný prevádzkovať ziskový biznis, ktorý naozaj bude poskytovať kvalitné služby a ktorého zákazníci budú spokojní. Prečo sme tento program založili? Naozaj, ako som spomínal na začiatku, tak absolvoval som či už ja alebo kolegovia za posledné roky veľmi veľa vzdelávacích eventov na Slovensku, aj v Česku, aj v zahraničí. A veľmi častým takým sklamaním bolo to, že naozaj tie eventy sú veľmi veľa o teórii, veľmi veľa o nejakých trendoch, o štatistikách globálnych, čo sú síce dôležité informácie, ale naozaj sú veľmi malo uchopiteľné v praxi a vo finále sme si z týchto eventov odnesli veľmi málo prakticky použiteľných vecí, ktoré sme vedeli
na druhý deň využiť v tom podnikaní a naozaj v tom biznise. Takže preto sme na akadémii, ktorá by mala priniesť tomto trošku iný pohľad na to vzdelávanie. Takže to je sa toľko k dnešnému terénnemu nedeľníku. Ak sa vám páči aj takýto štýl natáčania, dajte vedieť a môžem natáčať napríklad aj v extrémnej dnešnou technikou sa to veľmi pôjde dá. Ospravedlňte prosím trošku zníženú kvalitu videa, predsa len točím čisto mobilom a som mimo svojho ofisu. Takže ja sa s vami teším už na nedeľník číslo 12.